krv musí byť taká konská už v sebe. Koň to je taká droga. Venuje sa strašne koňom. Viacej môže, viacej je s nimi, jak doma s nami. Pán Michal Raškovič súťažil s koňom, ktorého si kúpil len pred pár dňami. Aj preto ho ešte neposlúchal tak, ako ten starý. Nie, nechce trochu, ale naučí sa, to treba čas. Treba času a oni hrá. Áno, pre celú jojku. Oni tu sú jak na diskotéke, oni hotoví sú z toho všetkého ešte. Ťažné kone, ktoré sa zúčastňujú furmanských pretekov, pracujú dennodenne v lese. A je to riadna drina. Aj keď už existuje množstvo moderných strojov, vždy sú v lese neschodné miesta, kde si bez konia robotníci neporadia. Skúsení furmani vedia, podľa čoho dobrého konia spoznáte. Kopita, podvozok, jak je na aute. Nemáte pneumatiky, no čo budete jazdiť na koni, keď má maličké kopitko alebo popraskané kopita, krv mu z toho ide. Postoj, výzor, charakter. Kone vedia rozlíšiť, kedy je človek šťastný a kedy je nahnevaný. Aj víťaz týchto pretekov Jan Suško zváža s koňmi drevo v lese. Pri tejto práci sa môže stať všeličo. Mama sa však o syna nebojí. A v Boží rukách je. Furt ich pokropím, prežehnám a idú. Súťažilo sa v troch disciplínach. Najťažšou bola posledná, tzv. Kráľovská, v ktorej zvíťazil najsilnejší záprah. Cez prestávky museli kone ochladzovať, keďže horúčavu neznášali najlepšie. Slnko však dalo zabrať aj furmanom. Už nevládzem tak, nie? Ja ešte nemôžem staviať ku Suškovi alebo ku tým mladým. Ja mám už nejaké roky, takže pomaly som najstarší furman, čo chodí po furmanských pretekoch. Už veterán, to už medzi veteránov patrím to. V obci Bela nad Cirochou má furmanstvo dlhoročnú tradíciu. Aj keď sa to niekomu môže dať staromodné, kone sú v lese stále nenahraditeľní pomocníci. Si myslím, že je mojou povinnosťou udržiavať tú tradíciu, pretože si to želajú občania. Z Belej nad Cirochou, Katarína Kleknerová, Televízia JOJ.